Pomodlíme sa. V Tvojom mene, Bože Pane, zasa učiť začíname. Daj nech tejto našej práci láska Tvoja žehnať ráči. Amen. Milá mládež, milí vyučujúci, milí rodičia, drahí bratia, milé sestry, slovo Božie, ktoré nás dnes 12. nedeľu po Trojici a zároveň na začiatok školského roku bude vyučovať, čítam z Markovho evanjelia v 7. kapitole. K Ježišovi priviedli hluchého a zajakavého a prosili ho, aby položil ruku na neho. On ho vzal bokom von zo zástupu, vložil mu svoje prsty do uší a slinou sa mu dotkol jazyka. Potom zdvihol oči k nebu, vzdychol a povedal mu: Efata, to znamená otvor sa. A otvorili sa mu uši, jazyk sa mu hneď rozviazal a on hovoril správne. Amen. Milí bratia, milé sestry, milí žiaci, milí študenti, rodičia, som rád, že dnes sa môžeme spolu zamýšľať nad tým, čo v najbližších 10 mesiacoch v rámci školy, vzdelávania a výchovy stojí pred nami. Samozrejme, pre každého je to niečo iné. Záleží na tom, na ktorej strane katedry stojíme. Inak vyzerá škola zo školskej lavice, inak vyzerá škola od učiteľského stola. Inak vyzerá škola pre rodičov a niečo celkom iné znamená pre starých rodičov. Rodičia sú spolu s deťmi v prvej línii. Tam sa zápasí o dobrú známku, o dobré správanie, v istých momentoch o dobrý výber školy. Tam sa zápasí aj o domáce úlohy. Máš už napísané úlohy? Starí rodičia vnímajú školu celkom inak. V pamäti im zostávali najmä milé okamihy, rôzne zážitky, pestvá, dobrodružstva a možno aj dobrá spomienka na výborných učiteľov, ktorých si pamätáme aj po rokoch. Možno si pamätáme aj tých, ktorí neboli práve príjemní, ale tieto spomienky potláčame do úzadia. Ja som si vyskúšal samozrejme obidve strany školy aj spred katedry, aj z školských hlavíc. Dokonca aj na tom istom gymnáziu tu na Mijave. Zažil som, poviem tak, zaujímavé skúsenosti na obidvoch stranách, aj ako študent, aj ako vyučujúci. Čo pre mňa znamenala škola, no to je všeličo zaujímavé, ale ja by som sa teraz rád, ak dovolíte, spýtal tých, ktorých sa to najviac týka. Mám tu hneď v prvej lavici dokonca budúcu pedagogičku. Čo pre teba znamená škola? Dosť dobrá otázka. Tak v prvom rade, teraz je to miesto, na ktorom trávim veľmi veľa času. Momentálne je to aj vlastne v inom meste, takže pre mňa je to možno taký klišé, ale taký ten druhý domov, pretože aj tam som si vlastne musela vybudovať nejaké vzťahy, či už s tými spolužiakmi alebo samotnými učiteľmi. A tým, že to vnímam už aj z toho druhého hľadiska, ako keby za tou katedrou, tak si uvedomujem, že tá škola naozaj nie je vôbec taká zlá a to, že my tam setkáme a môžeme počúvať tých vyučujúcich, tak je to vlastne dar a musíme si to vážiť, lebo naozaj nie každý má tú príležitosť a už si to moc dlho neužijeme ako žiaci. Takže... Áno, už ťa čaká za chvíľu maturita. To bude dobrá učiteľka, tá má dar jazyka. Výborne, tešíme sa na to. Máme tu aj žiakov. Čo ťa na škole najviac zaujíma? Ktoré chvíle alebo ktoré skúsenosti? Čo ťa najviac v škole zaujíma? Ako predmet? Ale... No napríklad. No z predmetov asi... hociaká veda. Veda. No konkrétne, ktorú sa tešíš tohto roku? Budeš mať novú? Chémia a fyzika. Jej, to sú krásne vedy. Niektorí na strednej škole tí zalamujú rukami nad chémiou. A tu mám adeptku. Ktorý predmet teba najviac baví? Angličtina. A to sa nám dneska hodí ku kázni. Ani nevieš, ak si ma potešila. Nebudem ťa skúšať z angličtiny, neboj sa.
Povedz mi ty nejakú dobrú skúsenosť zo školy, takúže dobrú. Keď kámoš behal po laviciach, tak musel celú telesnú písať 100 slov, nebudem behať po lavici. Ako z kresleného seriálu. A toto sú presne tie chvíle, ktoré keď Pán Boh dopraje, že raz budeš starý rodič, budeš spomínať svojim vnúčatám. Pravda, starí rodičia? Áno, škola nám prináša veľmi rôznorodé zážitky a rôzne skúsenosti. Teraz tak trošku robím aj anketu, ktorej sa môžu zúčastniť aj dospeláci. Zaznela tu angličtina. Mňa zaujíma, koľký z vás, priatelia, rozprávate angličtinou. Ruku hore, môžete dať ruku hore. Je to celkom pekná vzorka, výborne. Skúsime nemčinu, wer spricht hier Deutsch? Výborne, teším sa. Pre nás, evanjelikov, je to blízka, zaujímavá reč, lebo v tej reči k nám prišla reformácia, aj k nám na Slovensku. Kto z vás si ešte pamätá niečo z ruštiny? Celkom dosť ľudí, áno, tam je vidieť generačný rozdiel. Ruku hore, kto ovláda aj nejaký iný jazyk. Vynikajúco. Typujem to taliančinu, maďarčinu. Ste vítaní u nás. Priatelia, a teraz ešte jedna zaujímavá otázka. Kto z vás rozumie posunkovej reči? Je tu niekto, kto rozumie posunkovú reč? To je už niečo náročnejšie. Je to spôsob, akým sa rozprávajú ľudia, ktorí nepočujú. Inak je to vynikajúci nápad. Použiť gestá, pohyby, vďaka ktorým môžeme odovzdať svoje myšlienky druhému človekovi. A my, ktorí máme sluch a reč, my si to ani nevieme predstaviť, čo je to za bariéra, keď vám nefunguje niektorý z týchto zmyslov. Ešte raz vás vyskúšam. Komu z vás hovorí niečo meno Kvetoslava Lepotová? Poznáte ju. Ale myslím si, že aj mnohí z vás viacerí ju poznáte. Malo by vám to meno niečo hovoriť, lebo táto milá sestra z nášho cirkevného zboru z Mijavy je tá žena, tá sestra, ktorú vidíme na televíznej obrazovke, zvlášť pri prekladaní služieb Božích do posunkovej reči. Je to vzácna služba, ktorú táto sestra robí pre nepočujúcich na Slovensku. Takže z toho všetkého, čo sme doteraz povedali, chcem zhrnúť to podstatné. Dnešná nedeľa nám pripomína, že Boží dar reči je vzácnym darom. Ak teda hovoriť vieme a dokážeme, mali by sme si tento dar aj náležite vážiť. Čo znamená vážiť si dar reči? No, znamená to, že svoju reč budeme strážiť, venovať pozornosť tomu, čo hovoríme, aj ako to hovoríme. Lebo zlým slovom dokážeme veľa pokaziť, veľa dobrého zničiť a naopak dobrým slovom vieme uzdraviť pokazené vzťahy, vieme povzbudiť smutného, poučiť človeka v nevedomosti alebo v rozpakoch. Dobrým slovom vieme človeka priviesť aj k poznaniu Pána Boha. A tak som ako základ kázne použil krátky príbeh o tom, ako Pán Ježiš uzdravil človeka s dvojitým postihom. Nepočul a zajakal sa. Prirodzene, lebo keď človek nepočuje, ťažko sa naučí dobre rozprávať. No Pán Ježiš ho tohto neduhu zbavil. A my sa z toho príbehu chceme možno aj niečo poučiť. Ako prvé si chcem všimnúť, že ten neborák k Ježišovi neprišiel sám. Veď sa o jeho schopnosti uzdravovať ani nemal ako dozvedieť. Ako mu to mali povedať? A kto vie, možno ani čítať, písať nevedel, ako sa to mal naučiť, keď nepočul. Ale kto dobre počul, ten sa dovtípil, že postihnutému Ježiš pomôcť môže. Že tá pomoc je práve u ňoho. Tá drobná poznámka, že postihnutého k Ježišovi priviedli, je povzbudením a výzvou pre všetkých nás, ktorí poznáme Pána Ježiša. Ktorí sme vychovaní vo viere v Pána Boha, sme tam doma. Počúvame o ňom v kostole, na vyučovaní. A
A ja viem, že viacerí z vás sa s Pánom Ježišom aj osobne rozprávate v modlitbách. Modlite sa k nemu a to je výborná skúsenosť. Lenže vedľa vás v bytovke, alebo v susednom dome, alebo vedľa vás v školskej lavici je aj veľká časť ľudí, na Mijave dokonca väčšina, ktorí túto skúsenosť nemajú. Pána Ježiša nepoznajú, s ním sa neshovárajú. My, čo v Krista veríme, teda môžeme tých iných k Ježišovi privádzať. Napríklad tak, že v škole budeme hovoriť o tom, čo sa učíme na náboženstve. Môžeme dokonca niekedy toho spolužiaka aj pozvať, poď s nami, môžeš si prísť popočúvať, o čom tam hovoríme. Alebo môžete pozvať toho človeka, toho spolužiaka na detskú besiedku, na detský klub či na mládež. Vy dospelí zase môžete, a dúfam, že to aj robíte, pozvať niekoho do kostola, alebo na biblickú hodinu, alebo na kresťanské podujatie, ako dneska večer máme večernicu. A tam sa aj ten neveriaci sused, priateľ, môže stretnúť s Božím slovom a osobne aj s Ježišom Kristom. Priviesť človeka k Ježišovi je ten prvý krok, ale krok veľmi dôležitý. Každý z vás tu môže poslúžiť takto Božiemu kráľovstvu. To ďalšie už je vec Pána Ježiša, aby sa nejakým spôsobom dotkol srdca toho človeka. A verte, že Pán Ježiš to dokáže urobiť. Práve to je druhá vec, ktorú si chcem dnes všimnúť. Ježiš totiž videl, že hluchý nebude rozumieť jeho slovám, ktoré bude hovoriť. A preto použil čosi ako v úvodzovkách posunkovú reč. Ale skôr ako sa stal takýmto akoby vynálezcom posunkovej reči, urobil jednu dôležitú vec. Postihnutého zobral preč bokom od zástupu. Vtedy si ten človek mohol uvedomiť niekoľko vecí. Ja som pre Ježiša dôležitý. On teraz bude komunikovať so mnou. On mi čosi chce zvestovať. Čo to bude? A vďaka tomu ten človek spozornil. Toto sa, priatelia, bratia a sestry, môžeme z príbehu naučiť úplne všetci. Nie len postihnutí, ale aj my zdraví. Aj my potrebujeme podobné chvíľky. Keď sme s Ježišom dôverne blízko len my a on. Môže to byť napríklad chvíľka, keď odídeme bokom od zástupov, z roboty, z ulice, z bytovky a prídeme sem do kostola. Tento kostol, to môže byť ten čas strávený bokom na stretnutí s Kristom, kde si uvedomíme, tu sa deje čosi medzi mnou a Pánom Ježišom. Ale tiež to isté môžeš zažiť aj doma v tvojej izbe, ráno po prebudení alebo večer pred spaním, keď sa tam ocitneš len ty a Pán Ježiš. Vtedy mu môžeš povedať to, čo máš na srdci. Presne toto je ten dôležitý okamih, kedy sa nás Pán Ježiš môže dotýkať. Možno, že máme zdravé uši, máme zdravé oči, ale naše srdce môže byť hluché. Potrebujeme uzdravujúci dotyk Pána Ježiša a to oslobodzujúce slovo efata. Otvor sa. Aby sme ináč začali počúvať. Aby sme ináč začali rozumieť ľudí, ktorých máme okolo seba. A zrazu si všimneme, že niekto z našich blízkych možno prežíva žiaľ. Možno prežíva skúšku a my sa budeme môcť spýtať, ako ti môžem pomôcť. Alebo si možno vypočujeme isté volanie do služby. Či už je to služba ľuďom v núdzi, alebo to služba v cirkvi, treba slúžiť ako farári, kantori, presbyteri, vyučujúci. Alebo je to služba v nejakej dobročinnej organizácii, ktorá sa snaží uľahčiť ťažký život ľuďom. Také niečo sa odohrá tam, kde sa Pán Ježiš dotkne nášho srdca, oslobodí ten náš duchovný sluch od sebectva a tak nám srdce uzdraví. Uzdraví ho k láske. Posledná vec, ktorú si v príbehu môžeme všimnúť, je, že ten postihnutý hneď ako bol uzdravený, začal hovoriť správne. Dostal vzácny dar a hneď ho aj dobre využil. Brat a sestra, milý žiak, milý študent, ako využívaš svoj vzácny dar jazyka?
Viete, prekvapilo ma to, keď som cestou na naše gymnázium počul viacerých mladých ľudí rozprávať medzi sebou po anglicky. Najprv som si pomyslel, no to je nejaký výmenný pobyt. To prišli Američania k nám na náš bilingvál a tak tu rozprávajú po anglicky. A nie je to tak. To naši slovenskí žiaci medzi sebou rozprávajú anglicky aj na ulici. Boli to mijavskí študenti. Ale oni s takým zanietením študujú tú angličtinu, že aj na ulici medzi sebou rozprávajú v cudzej reči. Svojím spôsobom je to dobrý znak. Lebo to znamená, že sa to neučia z donútenia, lebo im rodičia kázali, lebo im profesori pohrozili. Nie. Oni chcú vedieť. Oni to rozvíjajú, oni to budujú. A rozvíjať svoje obdarovanie správnym spôsobom, to je dobrá aktivita. Tým študentom sa to raz vráti, keď sa rozhodnú študovať v Amerike, v Dánsku, v Anglicku alebo kdekoľvek inde v cudzej reči. Alebo keď budú chcieť pracovať v zahraničí. Je to dobre, keď rozvíjajú svoje dobré dary. A čo my ostatní? Sme rovnako zanietení v používaní reči kráľovstva Božieho? Keď už sme raz obdarení tým, že vieme rozprávať o Bohu, že nás Pán Ježiš učí rozprávať o láske, že nás učí hovoriť o pravde, ako sme to počuli v Evanjeliu, že nás učí hovoriť o Božom odpustení, rozvíjame túto svoju schopnosť a hovoríme o láske, odpustení, Božej múdrosti a Božej svetosti? Sme na začiatku školského roku. Skúsme si teda spoločne dať to predsavzatie, že sa tomuto budeme trošku viac venovať. A to je domáca úloha nielen pre žiakov a študentov, ale skutočne pre všetkých od tých najmladších, ktorí ešte ani do školy nechodia, až po tých najstarších, ktorí už tiež do školy nechodia, ale stále sú v škole života. Ako to moja babka hovorila, dieta moje, človek sa do smrti učí. A my máme, priatelia, učiteľa najlepšieho. Náš majster, Pán Ježiš, nás učí nielen správne modliť sa, ale aj v láske sa prihovárať k ľuďom. Pán Ježiš nám otvára oči aj srdce a učí nás aj pozorne počúvať, čo druhí hovoria. Lebo bez dobrého načúvania si nemôžeme dobre rozumieť. Poďme teda spoločne do toho. Využíme aj dnešné stretnutie k tomu, aby sme Pánovi Ježišovi dovolili dotknúť sa nášho vnútra, nech aj nášmu srdcu, našej mysli povie to vzácne slovo efata, otvor sa. A uvidíte, že sa budú diať zázraky v nás i skrze nás. Amen. Drahý náš Pane a Bože, ďakujeme Ti za to, že tu smieme byť spoločne na začiatku školských prác. Prosíme ťa teraz za všetku výchovnú a vzdelávaciu prácu v našom cirkevnom zbore, za nás kňazov, za katechétov, za všetkých ľudí, čo pomáhajú pri práci s deťmi a s mládežou. Prosíme ťa, požehnaj svoje dielo a daj mu rásť, aby sa Tvoje kráľovstvo rozmáhalo medzi nami na Tvoju slávu, k prospechu nás všetkých aj nášho okolia. Prosím ťa aj za vzdelávanie dospelých ľudí v našom zbore. Aj im otváraj cesty, aj srdcia k Tvojmu slovu a k poznávaniu Tvojej pravdy, aby nás vyslobodila a viedla cestou spasenia. Amen. Pane Ježiši, ďakujeme Ti za čas voľna, za prázdniny, za oddych od školských povinností. Ďakujeme Ti aj za to, že sa môžeme učiť nové vedomosti a nové zručnosti. Prosíme ťa, požehnaj nás, mladých v novom školskom roku. Daj nám silu a trpezlivosť, aby sme sa vedeli sústrediť na učenie. Pomôž nám rozvíjať naše schopnosti pri športe alebo iných krúžkoch. Ty vieš, že aj my, mladí, sa stretávame s rôznymi problémami. Keď nás stretne niečo ťažké, pripomeni nám, že si s nami a že nám chceš vo všetkom pomáhať. Odovzdávame sa do Tvojej mocnej ruky a dôverujeme v Tvoju pomoc. Amen. Pane, v tejto chvíli sa skláňame, ďakujúc Ti za pomoc a ochranu počas dovoleniek i prázdnin.
Prosím za všetkých, ktorí sa venujú žiakom, študentom, aby si nám daroval silu, lásku, kreativitu, trpezlivosť a múdrosť sprevádzať našich zverencov na ich ceste poznania. Posilni nás, prosím, v tomto povolaní a nech sme pre našich žiakov tými, ktorí im ukážu cestu k pravde a dobru. Prosím o pokoj v našich životoch, aby sme mohli byť svedkami Tvojej lásky. Ďakujem. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milosť, milosrdenstvo a pokoj Boží nech zostávajú so všetkými, ktorí nehynúcou láskou milujú nášho Pána Ježiša Krista. Amen.